V tejto chvíli neviem vylúčiť ani rizikové tehotenstvo, ale ja urobím všetko preto, aby ste to malé v zdraví donosili. Padol z bicykla. On vás nepočuje, veď nepočul ani to auto. Čakáme na DNA spodných toho zložilého ocky. Ženy si zriedka, kedy takéto útoky vymýšľajú. Počkej, ty mi neveríš? Ja už som trpala dosť. Prečo nemôže teraz trpieť niekto iný? Nemocnica. V útorok o 20:40 na Jojke.